Mesto sa rozhodlo zaobstarať do všetkých materských škôl praktické darčeky. Ide o difúzery a germicídne žiariče, ktoré sú využívané ako efektívna a ekologická dezinfekcia vzduchu a povrchov. Mesto Partizánske zabezpečilo dezinfekčné prostriedky podľa požiadaviek pani riaditeľiek materských škôl. Veľmi nám záleží, aby deti, zamestnanci, ako aj rodičia sa pohybovali v bezpečnom a čistom prostredí našich materských škôl. Samospráva pre škôlky zaobstarala celkovo 21 difúzerov a 4 germicídne žiariče. 3 z nich poputujú do materskej školy na Obuvníckej ulici. Vybrala som to preto, lebo už ich máme také v materskej škole 3 cez projekt a vlastne máme s tým pozitívnu skúsenosť, preto sme sa rozhodli, že by sme chceli, aby nám to vyšlo do všetkých tried, lebo sme veľká materská škola, máme len 3 zatiaľ, takže už budeme mať do 6 tried, ešte nám zostane do jednej triedy. 5 difúzerov získala materská škola na Makarenkovej ulici. Umiestnené budú v jednotlivých triedach. My sme veľmi radi, že sa nám splnil sen a v tejto pandemickej situácii je to taká novinka, ktorá vlastne osvieži ovzdušie a vydezinfikuje, takže všetky difúzery pôjdu do každej jednej triedy. Samospráva celkovo zainvestovala do bezpečnejšieho prostredia v materských školách viac ako 7 000 eur.